Zapnete televízor vo štvrtok, je tam. Zapnete rádio v sobotu, je tam. Zapnete televízor v nedeľu do obeda, je tam. V nedeľu po obede znova je tam. Viete, o kom je reč? Nie, Brad Pitt ani Jennifer Lopez to nie je. Je to junák, politický kabaretier, vychádzajúca slovenská megahviezda. Svojimi argumentmi vám rozžiari nebo nad hlavou, najmä ak patríte medzi jednoduchších a dôverčivých slovenských prvovoličov, a ktorým stačí ako predvolebná téma legalizácia marihuany, znižovanie dôchodkov či zákaz spaľovacích motorov. Šokujúca nie je ani tá zbierka predvolebných progresívnych sľubov. Šokujúca je tá nebotičná, hlúpa servilnosť slovenských médií. No a vám sa môže kľudne stať, že otvoríte kedykoľvek chladničku a bude tam. Hádajte, o kom je reč.